Správy televízie Severka. Kandidáti na primátora mesta Žilina sa zišli vo verejnej diskusii s občanmi, ktorá sa konala v pondelok v Dome odborov. Iniciatívu prebral Žilinský mládežnícky parlament, ktorý pozval každého kandidáta. Prijali pozvanie 8, na teraz pred chvíľou odriekol účasť pán Barčík a pán Kaša sa vzdal. Diskusie sa teda nakoniec zúčastnili Igor Choma, Igor Riban, Štefan Somorek, Eva Lajčiaková, Peter Belinský a Peter Ondák. Myslím si, že Žilinčanom chýbalo v dnešnej dobe takéto podujatie, kde by mohli verejne diskutovať s kandidátmi na primátora, keďže väčšinou boli diskusie riešené len formou televíznych alebo rozhlasových vysielaní a takáto živá diskusia v Žiline nebola vlastne pripravovaná vôbec. Kandidáti sa budú vyjadrovať ku štyrom témam. Finančné otázky mesta, doprava, bytová sociálna oblasť a školstvo, kultúra a šport. Každý kandidát mohol diskutovať maximálne 15 minút. Najviac rozoberanými témami bolo financovanie parkovacej spoločnosti, prideľovanie sociálnych bytov a bytov pre mladé rodiny. Do kinosály Domu odborov prišlo mnoho mladých Žilinčanov, ktorí sa mohli v závere zapojiť do diskusie. Mal som pripravené dve otázky na všetkých kandidátov. Žiaľ, asi ani jedna nebude zodpovedaná, keďže obidve som smeroval na tých kandidátov, ktorí tu bohužiaľ dneska nie sú. Je dôležité si povedať, že táto diskusia je ako prvá taká voľnejšia, ukludenejšia. Nie sú tu žiadne také ostré názory na proti kandidátov, čiže veľmi, veľmi pozitívne hodnotím diskusiu. Veľa kandidátov tu hovorí svoje predstavy, ale ja mám vždy pocit od niektorých, že to nie je iba, že oni vlastne sú, robia iba nejaké opravy, hovoríme, aké by sme išli. Tu pôjdeme niečo stávať, tu pôjdeme niečo opraviť, ale chýba mi trošku také vízie, kde chceme to mesto mať za nejakých pár rokov. Niektorí to spomínajú, niektorí to možno nejak zanedbávajú, ale ja by som chcel od nich vidieť práve tie vízie. Voľby do orgánov samosprávy obcí sa uskutočnia už túto sobotu a v Žiline kandiduje na post primátora 9 záujemcov. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.